Nádherné preteky, plné neočakávaných zvratov, ale nových tvári zažili diváci v rámci finálového kola slovenského okruhového pohára na Slovakia Ringu. Okrem už v podstate stabilných jazdcov, ktorí sa seriálu Slovenský okruhový pohár zúčastňujú pravidelne, v prípade posledného tohtoročného kola na Slovakia Ring pricestoval aj zástupca jedného z najväčších partnerov seriálu, Mačej Oleksovič, zastupujúci spoločnosť Intercars. Intercars zawsze kocha sport, kocha motorsport. Intercars má rád šport a miluje motorsport. V každej krajine sa snažíme podporovať motorsport, aj v Poľsku, aj na Slovensku, aj v každej krajine, kde je Intercars. A keďže Mačej je rally jazdec, zúčastňujúci sa aj svetového šampionátu, organizátor mu ponúkol aj možnosť vyskúšať si jedno z vozidiel Mazda MX-5 priamo v pretekoch. Zaujímalo, ako sa mu páči tento seriál. Fajný, bardzo dobrý puchár. Výborný seriál, veľmi dobrý. Bolo by dobre, keby bolo viac takých miest, kde sa môžu pretekať viacerí ľudia. A ako sa Mačejovi pozdáva jeho auto, čiže Mazda MX-5? Mazda? Bardzo dobré auto. Mazda? Veľmi dobré auto, výborne sa ovláda. Je také neutrálne, no je trochu slabé, sila mu trochu chýba. Mačej síce neskončil v pretekoch, ako sa hovorí, na bedni, nedojazdil však ani posledný, čiže dokázal, že aj keď okruhy nie sú práve tou disciplínou, ktorej sa venuje, s volantom si vie dať rady. V Mazda MX-5 Cupe už o víťazovi bolo rozhodnuté pred posledným kolom. Stal sa ním Lukáš Koník, ktorý však nevynechal ani posledné kolo a dokonca v prvých pretekoch sa navyše tešil aj z víťazstva. Neskutočne pretek, zase tak som si to strašne užil. V podstate áno, už o nič mi nejde, ale prišiel som sa zabaviť, užiť si to a samozrejme, že každé víťazstvo poteší. Druhé miesto v prvých pretekoch patrilo Martinovi Hlavnovi, ktorému však išlo hlavne o druhé miesto absolútneho poradia v celom seriáli. Zatiaľ asi najkrajšie preteky v tomto vlastne ročníku, lebo auto fungovalo poriadne ako malo aj mne, aj kolegom. Bolo to veľmi tesné a boli to krásne závody, ktoré mi síce trošku ušli. Bol som druhý s nejakým drobným odstupom necelej pol sekundy, ale stalo to za to. A na treťom mieste dojazdil Samuel Moskál. Martin Hlavna si toto posledné kolo doslova užil. Po druhom mieste v prvých pretekoch totiž pridal v druhých víťazstvo. Je teraz štartové pole strašne vyrovnané a keby ešte bol jeden pretek, tak si myslím, že by sme boli svedkami možno ešte zaujímavejších závodov. V druhých pretekoch bodoval druhým miestom aj Rastislav Salaj. Teším sa, lebo naozaj to bolo vybojované druhé miesto, lebo už sa mi raz podarilo tuto byť na druhom mieste, ale vďaka chybám ostatných, čo mali penalizácie, ale teraz tá radosť je nesmierna, takže fakt sa teším, je to paráda. Na treťom mieste dojazdil víťaz celého ročníka Mazda MX-5 Cupu Lukáš Koník. V kapovej triede Lotus ovládol oba dva preteky Tomáš Bizup. Prvý race bol úžasný, takisto druhý zadávom sme si to rozdávali niekoľko kôl. Ako bolo to fakt na hrane, že ráno keď som zobudil, nevedel som, že či ja alebo Adam, ale dopadlo to v môj prospekt, takže som šťastný na konci roka. O druhé miesto sa pekne po bratsky podelili Ivan Lexa v prvých pretekoch a Veronika Vaňová v druhých. A rovnakým dielom, iba v opačnom poradí, si rozdelili aj tretie miesta. Medzi malými autami aj na Slovakia Ringu najlepšie oba preteky odjazdil Ondřej Kočka na Caterhame. V prvých však musel poriadne zabojovať a víťazstvo si zadovážil až v poslednom kole. Tam to bolo hodne zaujímavé, tam to bolo off-road, poslední zatáčka, občas poslední více menej zatáčka a ja som to měl teda naplánovanou na tú poslední, ale povedlo sa v zatáčku dřív. Pavol Szilárd bol napriek druhému miestu celkového poradia napokon z dôvodu poruchy spokojný, že došiel do cieľa a vyhral svoju triedu. Videl som, že ma dobehne, že ten Caterham je ľahší a rýchlejší a motor mi prestal fungovať na vyšších otáčkach. Točíme zase len 6900, zhasol mi celý displej, nič som nevidel, ani tlak olea, ani otáčky, ani teplotu, nič, takže došiel som naslepo do cieľa, ale som rád, že som vyhral aspoň tú svoju triedu. Trojicu najrychlejších doplnil navrátivší sa Dušan Vicen. Druhé preteky skupiny STC boli najskôr z dôvodu jednej z havárií prerušené, po reštarte trojicu najrychlejších uzatváral Marián Poloni. Kvalifikácia celkom dobrá na druhom mieste. Škoda, že boli prerušené. Mal som ambíciu sa byť o prvé miesto, ale takto sa to nedalo s tým prerušením.
Druhé miesto, ale aj dvakrát traťový rekord medzi vozidlami do 3 litrov sa v tomto prípade podarilo vyjazdiť Dušanovi Vicenovi. Áno, dneska som ho dal v prvej kvalifikácii a teraz v druhom závode som to vylepšil na 23.06, čo je na výkon auta nenormálny čas a som veľmi spokojný. A celkové víťazstvo aj v týchto pretekoch opäť patrilo Ondřejovi Kočkovi na Caterhame. Preteky BTC boli nielen pre divákov, ale aj samotných aktérov naozaj nádherné, pričom ich obohatil aj jeden z najlepších slovenských okruhových jazdcov, Miro Konvôbka, s vozidlom Lamborghini Huracán. O víťazovi tejto skupiny bolo už rozhodnuté pred týmto finále, stále však bol v hre boj o celkové víťazstvo v rámci triedy do 3,5 litra. Tu sa malo rozhodnúť medzi Jiřím Procházkom a Martinom Durasom. Tretie miesto absolútneho poradia a tým pádom aj ďalšie potrebné body do koncového hodnotenia v prvých pretekoch patrilo Jiřímu Procházkovi. Kvalifikace tam mi moc nevyšla, jednak jsem jel na gumách z minulého závodu, ale neměl jsem ani jedno čistý kolo. Pořád mi tam někdo se motal, prostě nemohl jsem jít naplno, ale v závodě jsem si to vynahradil. Byl to krásný souboj, nepamatuju, kdy jsem si takhle zazávodil, bylo to super. Na druhém místě dojazdil Miro Konvôbka a jeho Lamborghini. Mladý Balaš má GT3, to auto fantasticky v tej stranom sektore, mi uteká hrozne, ale my potrebujeme vytestovať super trofeo, my rozmýšľame na budúci roky z celú sériu európsku super trofeí, takže skôr skúšame to auto, kde má nejaké limity a uvidíme, ja som veľmi spokojný, krásny deň, kopec aut, akože vynikajúce. A víťazstvo, ako už inak aj Miro naznačil, patrilo víťazovi skupiny BTC Marcelovi Balážovi na BMW Z4 GT3. Bylo to super, konečně pořádný závodění, a tak uvidíme, jak to půjde příští závod. Aj v druhých pretekoch skupiny BTC sa malo rozhodnúť predovšetkým o tom, kto získa titul šampióna v triede do 3,5 litra. Bude to Procházka alebo Duras? Pre Martina Durasa nakoniec v pretekoch ostalo 4. miesto. Sezóna za nami, ale trochu ma to mrzí, že to nevyšlo, a tak hádam, v budúci rok to bude lepšie. Uvidíme. Miro Konvôbka dojazdil po drobnej kolízii už v prvom kole pretekov a následných stíhacích pretekoch napokon na 3. mieste absolútneho poradia. V prvom kole po štarte ma tam trafilo BMW, som sa otočil, takže som vlastne išiel z posledného miesta. Tak som si zase trošku zapretekal, tam som najrychlejšie kolo v závode, ale není to nič platné, nevadí. Ako zatrénovali sme, chceli sme od ono, chalan bol slušný, že prišiel sa ospravedlniť. V tých veľkých pretekoch sa mi to dávno nestalo. Posledne ma dvakrát vyrazili v piloti Formule 1, či Stevens alebo Wendlinger, ani som ich nevidel. Takže ako, to sú chrapúni a toto je slušný chalan. A Jiří Procházka na druhom, ktorému zároveň zabezpečilo aj celosezónne víťazstvo v triede do 3,5 litra. Vyšlo to, naprostá spokojenosť. Bohužel musel jsem dát nový pneumatiky, protože jsem měl obavy o celkové vítězství v šampionátu, takže podle toho i ty časy vypadaly. Musím se omluvit Mirovi Konopkovi, byl to závodní, jak jsme se shodli, závodní incident, trošku jsem do něho ťuknul, on se roztočil a proto dojel až za mnou, jinak samozřejmě já na jeho auto nemám. A z vítězstva se rovnako jako v prvních pretekoch těšil Marcel Baláž na BMW Z4 GT3. Finálové kolo slovenského okruhového pohára navštívil aj prezident Slovenskej asociácie motoristického športu Dušan Koblíšek. Nám samozrejme nedalo a museli sme sa spýtať, ako sa jemu pozdáva táto séria. Ja som celkom spokojný s touto sériou, perfektne sa rozvíja. Ja som veľmi rád, že sme našli spoločnú reč. S organizátormi komunikujeme, je to v rámci našich voľných pretekov. A dodržiavajú sa tu tie základné bezpečnostné parametre, ktoré sme si stanovili. To som najradšej, že o tých sme nediskutovali. Je veľmi zaujímavé a dobré, že vlastne podporujú mladých jazdcov, rozvíjajú také tie lacné štartové série, aby ten prechod z kartingu k týmto cestovným autám bol celkom dobrý. Ja som celkom hrdý aj na to, že som bol jeden z tých prvých, ktorí vlastne s nimi začali reálne komunikovať a videl som v tom budúcnosť, lebo nie všetko treba považovať za konkurenciu alebo čo. Nie, my potrebujeme mať takúto jaheň, kvázi druhú ligu, kedysi dávno
sa tomu hovorilo okresné, krajské, národné a potom bol veľký federál. Nie, toto je niečo, čo musí byť ako tá liaheň do tých majstrovstiev. A vlastne otvárame a hľadáme cestu, ako by sa títo jazdci pravidelne mohli zúčastňovať aj slovenských majstrovstiev. So slovenským okruhovým pohárom sa síce v tomto momente lúčime, nie však na dlho. Ešte nás totiž v tomto roku čaká vyhlásenie a odovzdanie cien pre najlepších jazdcov a my pri tom určite chýbať nebudeme. Takže zatiaľ, dovidenia.